Pozdravím vás, priatelia. Práve sa nachádzam v obci Slovenský Grob, čas Malý Raj, a mám pre vás ponuku krásneho rodinného domu, ktorý si aktuálne hľadá nových majiteľov. Nech sa páči, poďme si ho spolu pozrieť. Rodinný dom bol skladovaný v roku 2017, je postavený na pozemku takmer 550 m štvorcových, ponúka parkovanie až pre 4 autá, je kompletne zariadený, má vynikajúcu dispozíciu, jednoducho všetko to, čo rodina k životu potrebuje. Broker Consulting. Financie